prázdny žalúdok a nebudeš mať do čoho naspäť obed. Izmael, pozriš na slnko, či už je poludnie. Ja? Keby tu bol starý Varun, ten by ti podľa slnka presne označil čas. Varun, jedný hodík nosí v žalúdku, druhé má zavesené na slnku. On je starý mudrlán. Za chvíľu bude poludnie. Podľa žalúdka to cítim aj ja. Netreba ti ani barucha. To máš plný žalúdok? Ide ti dopredu. Pozorujem to už dávno. O pol dňa mi ide dopredu. Jedlo ti nezíde zísle, ale tie dievčatce z obedom by tu už mohli byť. Zdá sa mi, ale či sa mi dobre zdá, ako by sa sypalo niečo dolu kopcom. Pozeraj, zdá sa mi, že sú to oni. Tebe sa čo si zdá. Dobre sa mi zdá. Sú to oni. Áno, sú to oni a nie sú už ďaleko. Zakryťme na ne. Halalio! Halalio! A chvála ti Bože, už sú tu. Sláva. No konečne prišli. To je rád, že sa im blíži. Už som chcel aj skaly vyniť. No konečne, vítajte. Ďakujeme. Na pravé poludnie pozerám do slnka a či nevidím hviezdy okolo neho. Hrozné, dajte jesť. Keď človek celý deň nič nerobí, iba na jedlo myslí. Dobre, že ste zavíjať nezačali. Čo zavíjať? Benjamin začal skalu hrísť. Keď my ju neopustíme, celú nám ju hryzie. Ticho buď, bo som síce hladný, ale skalu ti vďačne ponechám. A čože som hladný, celý deň nič iné nerobím, len behám za stav. No a? Len trénuj. Keď bude vojna proti Himanom, stále im bude so petami. Marta, pre mňa máš ty obed? Od hlavu ťa už ani nevším. Čo si mi priniesla? Kašu s olivovým olejom? Tu by som si dal. Od rána má takú kašovú pretuchu. Veľmi zlú pretuchu si mal. Mama ti posiela chlieb s mliekom. Tu máš. Pozrite sa tam. Aké si platičko? Kto vie, kto je to? Bude to asi cudzinec. Vyzerá, ako by koho si hľadal. A čo nás poňol? Áno, a ja si povedal. Čo ťa poňol? Nájsť ti pokoj. No dobre, dojedajte chalani. My sa chvíľu pôjdeme. Pán Boh s vami. Priateľ. A s tebou. Kto si? Nepoznáte ma. Poznáte ma. Celkom istotne ma poznáte. Dovolíš, priateľu. Ustatý som. Nosi sa mi nestaň. V Betleheme na dolnom konci som slúžil. Aha, naozaj už ťa poznám, ale ty nie si odtiaľto. I nie, i áno. Nie, i áno, a to už ako? Áno, a ja som ťa už videla, spomínam si. Ale to všetci priedu nebol taký bledý. Nebol. Veľa som pracoval a krivdil mi biedne. Chlapci, veď ho všetci poznáme. Cudzinec z dolného konca? Samaritán, neveriaci. Nie som neveriaci. Ja ho teda nepoznám. Nie si neveriaci? A čo si? Čo máš nejakú svoju vieru, či čo? Chlapci! Nesúďme, nevieme, kde je. Ako by sme nevedeli? Je to Samaritán, nám odborný ako Rimán. Nehovor ako priateľu. Nenarodil som sa v tomto kraji. Ale viem, že keď som bol ešte malý, zomreli mi rodičia. A ani neviem, ako som sa sem dostal. Žijem tu od malička a ešte nikomu som nikdy neoblížil. V akého Boha veríš? Toho, čo ty, čo je Pán neba i zem. Naozaj? To hovor tomu, čo si ešte palec smúla. Prečo pochybuješ, Izmael? Prečo pochybujem? Lebo takých ako on poznám. Izmael. A veríš v príchod Mesiáša? Pravda, že verím. A ešte ako. Čím viac mi svet krivdí, tým viac verím a želám si, aby už prišiel na tento svet. No vidíte, veď prišlo tak ako vy, aby hneď ste ho urážali, hneď ste ho odsúdili. Dajte s ním pokoj. Cudzincom je a cudzincom bude. Môže nám hovoriť, čo chce. Izmael, prečo ho urážaš? Prečo do každého hneď bez príčiny lízeš? Čo sa do všetkého nestaráš? Čuš! Nehádajte sa kvôli mne. Prosím vás, radšej mi dajte kúsok chleba a kvapku mlieka. Som na smrť hladný. Ostalo mi trochu kaši. Máš priateľko, zajde. Prestaň!
takto nás musí nechať pošpiniť. To si nemal, Beňamin. A prečo nie? Pánsky, odprať sa, aj po teba ani smrad neostal. Inak bude zle nedobre. Ani lyžicu jedlami nedopraješ? No dobre, veď ja už idem. Ale takto jednať s človekom si obyčajný súrovec. Ja? Že som súrovec? Neodchádzaj, ostaň, dáme ti niečo. Tak, keby som mala aspoň kúsok chleba. No počkaj, toho súrovca ti nedarujem. Ja? Že som súrovec? Ak som ti ublížil, odpust mi. Ledva nevidíš, aký som chorý, ledva za sebou nohy vláčim. Moje dni sú už aj staré počítané. Halko to videla, ešte len nevidela. Znal som mladší a slabší, ale ak by nám to chlapcovi pokoj, naši kamarátov bude koniec. Nemiešaj sa do nás, inak dostaneš. Prečo by som sa nemiešal? Povedz, čo ti ten chudák robil. Urazil ma, tomu nedarujem. Tak ja ťa ešte raz prosím, ak som ti ublížil, odpust. Nerotýkaj sa ma. Čo to robíš, Izmael? Hápi sa! Izmael, nenechaj sa uražať od toho Samaritána. To veru nie, Júda, poďme na neho, vie niekto tu, za urážky. Aby mohol prísť
iba chvála Bohu platiť. Dobre sa spolu sú pečené ďakujem, dá sa. S takou radosťou sme bežali s tým jedlom a ty odmietáš. Pokuchovaj, to je. Tak si to nazajeme. A keby bol celý svet, ako by dievčenci. Stričko, baru a peniaze. Hej, keby bol svet taký, ale nebude. Nie je to láska, svet je chorý, nebezpečný chorý. Musí prísť ten dobrý dušený lekár, ktorý ho uzdraví. A keby už prišiel, keby prišiel čím prv, aby som sa ho ja dožil, ale ja sa ho už nedožil. Dožiješ, prečo by si nedožil? Vyzdravieš, prečo ešte mladý. Chcete ma utešiť, ale ja dobre viem, čo je so mnou. Otec i matka zomreli na túto chorobu. Odíde aj môj mladý život. Veď našu som tu. Bez matka, zajím na ním. Chorého človeka niečo dopovedať. Smrť ide priamo na základ. Nesmieš tak hovoriť. Mne sa ešte dobrý ktorý sa to postarajú. Pravda, že sa nájde. Nemyslím na smrť. Veru, veď si ešte mladý, vám mladý treba žiť. My starí sa už skláňame v grobu. Ale ešte jedného by som sa chcel ísť. Rád by som videl toho, ktorý prinesie svetu svetlo, spravodlivosť a pravú lásku do ľudských srdc. Toho by som sa chcel dožiť aj teda. Chcel by som vidieť aspoň tú zlatú kolísku, ktorej bude uložený. Ten drácený palác, do ktorého potom príde. A chcel by som to. Mýliš sa. Proroci prorokovali, že sa narodí v chudobe. Nebude mať zlatú kolísku ani drahocenný palác. Tak potom chcem žiť. Chcem vidieť toho, ktorý sa narodí v chudobe. Priatelia moji drahí, pomôžte mi, aby som sa mohol dožiť. Chcem vidieť toho, ktorý sa narodí. Mladec, budeš ho vidieť. Mladec, aby si zosilnila. Škoda by bolo tej dobrej duše. Stričko Báro, my si ho teraz chceme zobrať domov. Nenecháme ho tu v divej prírode pod holým nebom. Maminka by ho kázali priviesť k nám. Nemajú hovorila to isté. Chcel som ho uložiť do kolíky, ale nechcem. Raj som tam zle dýcha. U nás je plno hostí, čo prišli na popis ľudu. Úroby máme povolia, príjmeme k nám. Nemáte. Cestou by vám mohol zomrieť. Mami, oci, už ste si prišli pre mňa? Mama! Upokoj sa. Nikto tu nebude. Ale ja som nevidel. Aspoň raz v živote som videl svojich rodičov. Počujete, pastieri sa blížia, nesmú nás tu nájsť. Ale nehodnú možno nechať. Čo s ním urobíme? Stričko Báro. Uložíme ho na stráži a prikryjeme kožikom. Krásne horúca ako Bohu. Krásne zima. No nerozmýšľajme dlho, stádo a pastieri sa blížia. Čo je? Zle, tým mal zaviedla, že som tak veľmi zbyl. Zúri. A nezaslúžil si. Počúvajte, nemám výrečného času. Tým mal sa baviť na ňom chystá. Radil sa s ním čo v tejto noci zbyl. Kamarát, ale som síce slabý, ale bude si to brániť na dobu aj vlastný. Nedovolím to nebudeš. Neboj sa, a ja sa ti budem vydať. Čo skoro sú tu, schovajme ho niekde. Ticho. Upokojte sa. Potrebuje si oddychnúť a vyspať sa. Pripravte mu nočná. Bude chladná noc. Nebo je jasné ako slza. Nazbieram sobie tráve a veľkou bolstvom a zlo starším priniesie Bože. Dobre teda, ja mu dám túto priklienku, nechajte to. A ja mu dám na stenu. A ja pôjdem na stráž, aby nám neprekal. Dobre. Ja si idem teraz statok obriať. Vy, dievčatá, bežte domov. Má vás už aj tak zastihli na polceste. Chlapci, dávajte teda ešte pozor. Ja sa za chvíľočku vrátim. Keby niečo bolo, zakričte. Pán Boh s vami. Teba to Pán Boh platí, Baru. Poďme mi, Marta.
Bohom a majte sa na pozore, chlapci. Bohom a časom cestu. strašná horúčka? Áno, tá bude. Ale teraz jasne počujem. Teraz fúka kukučka. Milá kukučka, keby si mi vedela povedať, koľko dní budem ešte zápasiť s touto krutou chorobou. A teraz aj Slávy a Pínka. Dobre ich poznám. Ako radosne čvirikajú. Bože, veľký, ja ťa nepoznám. Som poháň, ale chcem ťa poznať.
čudné veci. Všetci však spia. Keby to bola skutočnosť, počuli by to i on. Určite je to len celoročky. Bohatstvo celého sveta nemá pred Bohom takej ceny, ako tvoj zo srdca daný skromný dárček. Matka milá, keby som bol bohatší, celého barána by som tvojmu synčekovi dal, ale som chudobný. Príjmi od mňa aspoň tieto záčky. Syn môj, Pána ti to odplatí. Chlapci, kde sú ostatní? Zavolajte. Matka milá, mal by som vyhľadať pozdieľ? Akú dieťa moje? Všetci dobrí pastieri, zlí, sú boli poklonní už proroku synčekovi. Ho
zjavili pastieri. Ale kde sa podiela, či ešte žije, to nie. Ak nežije, poraží príde. Nebude mať život pokojné chvíle. Kde som mnou podal rozum a kde si ju, keď som poslúchol zlého ducha a dopočul ho takovej skorosti na dokonom faktu. Prosím vás, pomôžete mi ho nájsť. Poďme sa smerom, kde som zvedel, že to je náš. Doniesol si mu chudobu, čisté a úprimné srdce. To je ten najväčší dar na svete, preto sa netráp si ničo chvíli. To naozaj stačí. Oinwell, čo ti je, dieťa moje? Nevydržím v tejto nesmiernej blaženosti. Toto je už určite moja posledná hodina. Ale nedbám. Videl som svetlo sveta. Videl som Božieho syna. Ja posledný zo všetkých. Schováral som sa s jeho matkou. Pochovajte ma niekde blízko tohto posvetného miesta. Niekde tu, pod olivou. A nech mi na hrobe ptáčky vysvetlí. Ale prosím vás, ak som vám ublížil, vedzte, že som vás mal všetkých rád a odpustil. Priateľ drahý, nemôže robiť, ty mi neodpustíš. Odpust mi, veľmi som ti ublížil. Izmael, to si ty, Izmael. Bez tvojho odpustenia sa neviem tešiť v tomto ohromnom nebeskom žiadne. Preto to božské dieťa, ťa prosím, zabudni na všetko. Izmael, ja som ti už dávno odpustil. V mojom srdci nie je voči tebe ani trochu hnevu. Srdce máš ako čisté zlato. Prosím ťa, žiť, nech namiesto teba ja zomriem. Nebeské dieťa, prosím ťa, uzdrav ho. Dávaj mu život, prosím. Božie dieťa, ja ťa prosím, uzdrav ho. Božie dieťa, prosíme ťa, uzdrav ho. Dávaj mu život. Božské dieťa, nie som toho hoden, ale ak chceš... Priateľko, odteraz budeš ako vlastný brat.